Ahojte priatelia, hlási sa Eška Lesnivec tým. Dneska sme v dámskej zostave, tri baby a je tu Zdenka, Janka, Andrea. Ideme dneska na Čereňovú skalu, vychádza sa z Liptovskej Anny. Zatiaľ parkovisko prázdne, trošku počasečko, sa dvíha, výborné. Dvíha vietor podľa predpovedí, ale len v korunách stromov tu je fajn. Takže úplne počasie, myslím, že tutti frutti na túru. Na túru, fajn. A značku sme našli od bočku, tak snáď to tam potrafíme, tak ako sa má. Iba keď sa ocitneme na krývaní, no. A teda dúfame, že žiadneho medveďa nestretneme, samozrejme. No, kdeže, tu nie sú. Stretali, že uvidíme. Nie, tu je dámska dneska zostáva, takže... Však veď aj medvedica môže byť rovno s dvoma. Dobre. Nie, toto nie je prípustná teória. Takže ideme hore a prinieseme vám také zábery. Je tu fajn chodník, len dosť často strmý, no. Blížime sa pomaly k vrcholu. Aspoň si to myslím. Na posledné metre ideme spolu. Už sme vlastne hore. Tak vítajte, dievčatá, na Čereňovej skale. Ďakujeme za tento nápad. Bomba. A krásne.